Kaplnka funguje aj vďaka vašim príspevkom. Budeme vďační za vašu podporu. Z Biblie dnes budeme čítať dva texty. Prvý je zapísaný v prvej knihe Mojžišovej, 18. kapitola, verše 1 až 8. Keď Abraham sedel pri vchode do svojho stanu pri Mamrého duboch, za najväčšej páľavy dňa zjavil sa mu Hospodín. Pozrel sa a nedaleko seba videl stáť troch mužov. Len čo ich zbadal, bežal im v ústrety od vchodu svojho stanu a poklonil sa im až po zem. Povedal: Pane, ak som získal u teba priazeň, neobíď svojho služobníka. Dám priniesť trochu vody, omiete si nohy a odpočiniete si pod stromom. Donesiem kus chleba, posilníte sa a pôjdete ďalej. Veď preto ste zabočili k svojmu služobníkovi. Oni odpovedali: Urob, ako vravíš. Abraham sa poponáhľal do stanu k Sáre a povedal: Rýchlo zamies z 3 mier múky a upeč posúchy. Potom Abraham sám zabehol ku stádu, vybral pekné mladé tela, dal ho sluhovi a ten sa poponáhľal pripraviť ho. Vzal čerstvé maslo, mlieko, pripravené tela a predložil im to. Kým jedli, on stál pri nich pod stromom. Druhé čítanie je z Evanjelia podľa svätého Lukáša, 19. kapitola, verše 1 až 10. Potom vošiel do Jericha. A tu muž menom Zachej, ktorý bol hlavným mýtnikom a bol bohatý, túžil uvidieť Ježiša, aby vedel, kto to je, no pre zástupy ho nemohol zazrieť, lebo bol malej postavy. Bežal teda napred a vyšiel na divý figovník, aby ho odtiaľ videl, lebo tadiaľ mal ísť. Keď Ježiš prišiel na to miesto, pozrel hore a povedal mu: Zachej, poď chytro dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. On chytro zišiel a s radosťou ho prijal. Všetci, ktorí to videli, reptali: K hriešnemu človeku si vošiel oddychnúť. Ale Zachej povedal Pánovi: Pane, polovicu svojho majetku dávam chudobným a ak som niekoho v niečom oklamal, vrátim to 4-násobne. Ježiš mu odpovedal: Dnes prišla spása do tohto domu, veď aj on je Abrahamovým synom. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo zahynulo. Tak prajem pokojný podvečer. Možno poznáte jeden veľmi pekný film, ktorý sa volá Babetina hostina. Je to už trochu starší film, on vyšiel v roku 1986, myslím teda, lebo v roku 1987 získal Oscara za najlepší cudzojazyčný film. A on vychádza z poviedky jednej známej dánskej spisovateľky, ktorá sa volá Karen Blixen. A v ňom je opísaná jedna veľmi trefná situácia. V tej krátkej poviedke nás ten príbeh berie do malej, prísne náboženskej komunity, kde si na drsnom pobreží norského fjordu. Títo ľudia majú všetko teologicky vyriešené, pravidelne sa stretávajú, počúvajú kázne o morálke, o pravde a napriek tomu to je trochu inak v skutočnom živote. Problém je, že napriek tým vznešeným slovám sa ich vzťahy znútra rozpadajú. Sú plní starých krívd, neodpustenia a tichej zatrpknutosti. Tá kazateľnica, tie presné poučky, ich síce držia v nejakom rytme, no ale nedokážu ich vôbec uzdraviť. Tie slová hovorené zhora na zranené vzťahy zlyhali. Zlom nastane až vtedy, keď príde Babet. Babet je práve
Táto dáma je vlastne utečenkyňa z Francúzska, ktorá je slúžkou v jednej z domácností a ona im v istom momente pripraví obrovskú a nečakanú hostinu. A zrazu tí zatvrdnutí ľudia sedia spoločne za jedným stolom, jedia, pijú, delia sa o jedlo. A tam pri tom fyzickom, zemitom stole sa stane niečo fascinujúce. Tie slová o Bohu síce nezmiznú, ale zrazu zostupnia z kazateľnice priamo na stôl a prestanú byť prázdnymi slovami. Hostia tú milosť zrazu doslova ochutnajú v priestore radikálnej pohostinnosti a začnú sa lámať ľady. Starí nepriatelia sa otvorene rozprávajú a odpúšťajú si, zatrpknutosť a hnev sa rozpúšťa a stôl dokázal, aspoň v tej poviedke, za jeden večer to, čo prísna kazateľnica nedokázala za celé 10 ročia. Mne sa zdá, že tá autorka v tej krátkej poviedke zachytila čosi naozaj podstatné. Na jednej strane zachytila takú tú tichú ilúziu, ktorú často v sebe máme a ktorej často podliehame, teda ilúziu, že pravda potrebuje pódium. Že ak má niečo dôležité zaznieť, tak to musí byť vyvýšené, osvetlené a jasne oddelené. Tradične tu v kostole takému pódiu hovoríme kazateľnica. Problém však toho je, že kazateľnica teda nepredstavuje len kus starého dreva tu v tomto priestore. My si ju často nosíme v sebe a so sebou. Je to predovšetkým nastavenie našej mysle. Je to tá pozícia, v ktorej jeden z nás vie a druhý má prijať. Jeden vlastní odpovede, a druhý je dobrý maximálne tak na nejaké trefné otázky. Toto rozdelenie v tom našom dnešnom unavenom a zranenom svete však domnievam sa, že nefunguje vôbec ako most, práve naopak funguje ako bariéra. Na druhej strane však tá autorka v tej poviedke zachytila ešte jednu zásadnú vec. Že to skutočné miesto stretnutia, v ktorom sa môže odohrať zmena, je stôl. Zmena sa totiž často nedieje vtedy, keď hovoríme zhora, ale vtedy, keď sa stretneme dole, vlastne okolo vlastnej potreby, okolo vlastného hladu. Stôl je miesto, kde sa stretávame ako rovný s rovným, jednoducho preto, že nás tam priviedol spoločný hlad. V hlade sme si ako si všetci rovní, ako si sme v hĺbke našej ľudskosti. Ten Dietrich Bonhoeffer to vo svojej knihe Spoločný život vystihol takýmito slovami. Boh nás nevolá k tomu, aby sme nad druhými panovali z výšky svojej pravdy, ale aby sme sa stali ich blížnymi v ich biede. Kresťanské spoločenstvo nie je duchovná elita, ale spoločenstvo ľudí, ktorí si navzájom slúžia pri jednom stole. Ten, kto už nedokáže počúvať svojho brata, čoskoro nedokáže počúvať ani Boha. Bude len neustále viesť svoj vlastný monológ. Tento Bonhoefferov obraz, stať sa blížnym v biede toho druhého, domnievam sa, že vôbec nie je moderný ideál, ale že tento princíp verím, že pochádza priamo od samotného Krista. V tom príbehu, ktorý sme dnes čítali, si Ježiš sám úplne dobrovoľne a verejne sadne ku stolu v dome, ktorému by sa v tom čase každý slušný človek zďaleka vyhol. Sme v Jerichu, na poslednej dôležitej zastávke pred Jeruzalemom. Už tie ďalšie situácie, ktoré prídu, začínajú ten veľký týždeň Veľkej noci. Ježiša obklopuje masívny dav, ktorý od neho očakáva veľké náboženské gestá. Atmosféra je nabitá, ľudia sa do seba tlačia, len aby zachytili aspoň jedno slovo tohto slávneho učiteľa. A do tejto vyhrotenej, takmer manifestačnej situácie vstupuje muž, ktorý v celom tom dave predstavuje absolútneho outsidera. Zachej bol niečo ako regionálny manažér mýtnikov. Bol to človek, ktorý svoje obrovské bohatstvo získal kolaboráciou s rímskymi okupantami priamo na úkor vlastného národa. Hoci jeho židovské meno
paradoxne znamená čistý alebo spravodlivý, v očiach verejnosti to bol zlodej a zradca, ktorým celá spoločnosť hlboko pohrdala. Úprimne sa domnievam, že ani mne by ten človek dnes nebol sympatický. Napriek tomu všetkému, čo Zachej vo svojom živote pokazil, napriek tej hroznej povesti, ktorú si oprávnene vybudoval, kde si hlboko v ňom zostalo niečo živé. Niečo neuhasiteľne hladné. Domnievam sa, že to môžeme vidieť v jeho obrovskej túžbe stretnúť Krista a najmä na tom, čo všetko je pre tú túžbu ochotný spraviť. Tento vplyvný a bohatý muž zrazu dobrovoľne stráca akúkoľvek dôstojnosť. Pre svoju nízku postavu a pre nepriateľský dav, ktorý by ho k Ježišovi nikdy nepustil, musí bežať dopredu a vyliezť na figovník ako malé dieťa. Len aby ho aspoň na zlomok sekundy zazrel. A práve tým, že úplne obetoval svoje spoločenské dekorum, prejavil túto zúfalú detskú dychtivosť, vlastne nevedome splnil jeden z kľúčových predpokladov pre prijatie Božieho kráľovstva. Možno mnohí ten výrok Kristov dobre poznáme. Ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevstúpite do nebeského kráľovstva. Zachej na tom strome v tejto chvíli nie je dôležitým a obávaným manažérom, nie je zlodejom a kolaborantom, je presne týmto dieťaťom. Zraniteľný, odhalený, čakajúci a hladný. Na rozdiel od davu, Ježiš to vidí. Dav by prirodzene očakával, že Ježiš, ak sa pod stromom zastaví, tak z výšky svojej morálnej prevahy začne kázať. Buď vyniesie nad Zacheom spravodlivý súd, alebo mu aspoň uštedri prísne verejné pokarhanie či ponaučenie. Ježiš však nekáže. Nič nedohovára, nič nevysvetľuje. Zastaví sa, pozrie hore a povie: Zachej, poď chytro dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. Ježiš preberá iniciatívu, pristupuje k stromu a úplne nečakane osloví tohto vyvrhela po mene. Keď na touto scénou premýšľam, tak zarážajú ma na nej 3 také veci. To prvé je ten obrovský sociálny šok. Z hľadiska vtedajších konvencií bolo to, čo Ježiš urobil, absolútne neprístupné. On sa doslova sám pozval na večeru do domu verejne známeho zlodeja. V tej dobe to spoločné jedlo nebol len príjemný večer, znamenalo to prijatie. Ježiš tým jediným gestom hlboko urazil celú lokálnu elitu, všetkých tých slušných ľudí, ktorí mali jasno v tom, kto je dobrý a kto je zlý. Ježiš ignoruje morálnu kazateľnicu a namiesto toho si vyberá Zacheov špinavý stôl. Druhá vec, ktorá nás môže zaraziť na tomto príbehu, je, že tam je taká zvláštna naliehavosť. Ježiš tomu Zacheovi hovorí, že poď chytro dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. Prečo taký zhon? Prečo taká urgencia? Správna odpoveď je, že vlastne neviem úplne. Ale čo ak je to tým, že vedomie hladu u človeka nikdy netrvá veľmi dlho. Vedomie vlastného hladu je prchavé. Ja som nedávno čítal výbornú knihu nemeckého teológa Jana Lefelda s názvom Když Bůh nikomu nechybí. A autor v nej analyzuje súčasnú podobu sekularizmu a hovorí o čomsi, čo nazýva existenciálna indiferencia, čím vlastne upozorňuje na to, že ľudia dnes nie sú ľahostajní len voči náboženstvu a Bohu, sme často úplne ľahostajní voči samotným hlbokým otázkam zmyslu našej vlastnej smrteľnosti či vnútornej bolesti. Mohli by sme povedať, že sme sa stali ľahostajnými voči vlastnému hladu. Lefeld vysvetľuje, že hlavným dôvodom je to, že žijeme v dobe nekonečných rozptýlení. Aj keď nás totiž v živote niečo zasiahne, aj keď nás niečo zabolí, aj keď sa na chvíľu v nás otvorí vedomie hladu po zmysle, máme po ruke príliš veľa vecí, ktoré nás okamžite vedia rozptýliť a ten hlad rýchlo utlmiť.
A nemohlo to byť podobne aj s mýtnikmi v 1. storočí? Zachej bol bohatý muž, veľmi vplyvný, mal k dispozícii všetky rozptýlenia vtedajšieho sveta. V tej jednej chvíli na strome však precitol. Pocítil vlastný hlad a odkryl svoju zraniteľnosť. Možno Ježiš dobre vie, že toto okno sa môže veľmi rýchlo zavrieť. Ak by to nechali na zajtra, Zachej by zliezol zo stromu, vrátil by sa ku svojim účtom, k moci, do svojho komfortu a gauču a ten hlad by sa spoľahlivo utlmil. Možno preto to prijatie neznesie odklad. Ježiš nečaká. To pozvanie prichádza dnes, tu a teraz. V tom krátkom momente, keď si človek svoj hlad úprimne prizná. Tá tretia vec, ktorá ma na tom texte prekvapuje, je to malé slovo musím. Ježiš hovorí, že musím zostať v tvojom dome. Čo znamená, že táto návšteva u hriešníka nebola len nejaká náhodná káva po ceste do Jeruzalema. Pre Ježiša nebolo sadnutie si za stôl s týmto veľmi nepríjemným človekom v meste Jericho len nejakou odbočkou z jeho poslania. Bol to úplný základ jeho misie. Ten stôl s hladujúcim Zacheom bol dôležitejší než akýkoľvek potlesk davu vonku na ulici. Za tým stolom sa niečo naozaj udeje. Zachej sa rozhodne otočiť svoj život na ruby. Jeho vyhlásenie, že rozdá polovicu majetku chudobným a štvornásobne vráti všetko, čo komu nakradol, bolo v kontexte vtedajšieho zákona niečo absolútne nevídané. Vtedajšie náboženské právo pri neúmyselnom podvode vyžadovalo vrátiť celú sumu plus pätinu, pri zámernej krádeži dvojnásobok. Štvornásobná náhrada bola tou najextrémnejšou sankciou. Zachej týmto krokom, keď rozdá polovicu všetkého, čo má, a z toho zvyšku začne splácať obrovské štvornásobné dlhy, vlastne dobrovoľne riskuje vlastný krach. To, čo je však dôležitejšie, príde mi, že je premena toho muža, ktorá nenastáva pod tlakom teologických argumentov, nenastáva pod ťarchou morálnych výčitiek z nejakej pomyselnej kazateľnice, nastáva výlučne pod váhou prijatia. Stôl, za ktorý si Ježiš v to poobede u Zachea sadá, je priestorom radikálnej vnútornej pohostinnosti. Je to miesto, kde sa Zacheova bieda, jeho prasknutá hlinená nádoba plná viny a dlhoročnej izolácie, zrazu stretáva s Kristovou prítomnosťou. Ako viete, mnohí, táto dnešná kázeň je súčasťou širšej série, ktorá má názov Svedkovia nádeje. Tá hlavná otázka tejto série je vlastne celkom jednoduchá. To je, ako žiť život nádeje a prinášať tú nádej aj zlomenému svetu okolo nás. Ako teda bol Ježiš svedkom nádeje pre Zachea? Nepriniesol mu nádej tým, že by pred ním demonstroval svoju morálnu nadradenosť. Ježiš si sadol k nemu za stôl. Vstúpil priamo do jeho biedy. Svedectvo nádeje bolo v to poobedie radikálne prijatie. Ježiš dovolil Zacheovi, aby bol so všetkými svojimi chybami naozaj videný a prijatý, bez toho, aby z neho okamžite robil projekt na nápravu. Túto dynamiku, kde prijatie predchádza zmene, podľa mňa veľmi pekne vystihol Thomas Merton v tom citáte, ktorý sme videli aj na úvode. Začiatkom lásky je rozhodnutie nechať tých, ktorých milujeme, byť dokonale samými sebou a predsavzatie neohýbať ich tak, aby zapadli do nášho vlastného obrazu. Ak na nich nemilujeme to, kým skutočne sú, ale iba ich potenciálnu podobnosť s nami, potom v skutočnosti nemilujeme ich. Milujeme len odraz seba samých, ktorý v nich nachádzame. A túto dynamiku, o ktorej hovorí Merton, si na vlastnej koži mimoriadne silno prežil známy teológ, ktorého v kaplnke často citujeme, Henry Nouwen. Nouwen ešte za mladí bol hviezdou akademického sveta.
Bol veľký profesor, učil na tých najprestížnejších univerzitách, ako bol Harvard a Yale. Mal k dispozícii tie najprestížnejšie pódia, najväčšie teologické kazateľnice svojej doby, písal najväčšie bestsellery a ľudia ho počúvali so zatajeným dýchom. A predsa na vrchole tej kariéry zistil, že je vnútri úplne vyčerpaný a prázdny. Rozhodol sa urobiť niečo, čo mnohí nechápali. Odišiel z univerzity, opustil všetky pódia a presťahoval sa do komunity L'Arche, čo bola rezidenčná komunita, kde zdraví ľudia žijú pod jednou strechou s ľuďmi s ťažkým intelektuálnym a telesným znevýhodnením. Noven tam dostal na starosť mladého muža menom Adam, ktorý nevedel rozprávať, nevedel sa ani sám obliecť. Adama vôbec nezaujímalo, že Henry Nouwen je slávny profesor z Harvardu, nerozumel ani jednej z jeho hlbokých kázní o Bohu. Jediné, čo Adam potreboval, bolo, aby si k nemu Henry ráno sadol a pomohol mu pri stole zjesť raňajky. Nouwen neskôr napísal, priznal niečo fascinujúce. Napísal, že Boha, ktorého takmer stratil na veľkých kazateľniciach medzi múdrymi ľuďmi, znovu našiel pri obyčajnom stole pri pomoci tomuto nesmierne krehkému mužovi. Nemusel ho nič učiť, nemusel ho meniť. Stačilo len, že s ním zdieľal stôl. Doslova píše: Adam bol môjim učiteľom, môjim priateľom, môjim sprievodcom. Bol to on, kto ma viac než akákoľvek kniha alebo profesor priviedol k osobe Ježiša. Čo sa mi zdá, že je presne ten istý zázrak, ktorý v úvode uzdravil rozbitú komunitu okolo Babet. Tých ľudí nezmenila ďalšia dokonalá kázeň, ale to, že si k sebe sadli. Ja sa domnievam, že to tak platí aj dnes. Že ani my sa neuzdravíme tým, že na seba budeme z výšky kričať svoje pravdy, pretože snaha poučať druhého z neho robí často iba terč. Až naša schopnosť stíchnuť a počúvať z toho druhého robí hostia. Možno aj preto sa tie najzlomovejšie veci v evanjeliách nedejú až tak v chrámoch, ale v jedálniach a na hostinách. Keď chcel Ježiš svojim učeníkom vysvetliť, o čom bude jeho nadchádzajúca smrť, nedal im teóriu, dal im jedlo. My budeme o malú chvíľu počuť spoločné modlitby, ktoré sme v našom spoločenstve zbierali počas celého mesiaca. Pri ich počúvaní máme presne túto príležitosť na tú vnútornú pohostinnosť. Sme pri nich pozvaní otvoriť svoje vnútro volaniu ľudí okolo nás, urobiť v sebe miesto pre bolesť či radosť toho druhého a hneď potom pristúpime spoločne priamo sem k tomuto fyzickému stolu, k Eucharistii, ktorú nám tu zanechal samotný Kristus. Môžeme k nej pristúpiť presne tak, ako Zachej. Sme pozvaní prísť, natiahnuť ruky a prijať tento obyčajný chlieb, napiť sa vína a nechať Boha, aby nás stretol presne v stave, v akom sme teraz.